Tento nápad sme avizovali už dlhšie, ja sa z neho nesmierne teším, lebo je to moja najobľúbenejšia rubrika Relácie tvorivo, a to bádanie. Volám sa Dávidko, mám 6 rokov, som prvák, bývam vo Vidrníku, mám staršiu sestru, mladšieho brata. Chodievame k babke do Popradu. Babka mi prehráva vaše relácie, ktoré ma veľmi zaujali, aj gusto. S babkou sme robili aj pokusy, čo sme videli vo vašom vysielaní. Najradšej by som ich robil každý deň. Jeden pokus sme robili, ako sa pod vodou nenamočiť. Takto sa vraj dostávali pod vodu potápači, kým nemali dýchacie prístroje. Budeme potrebovať veľkú sklenenú nádobu, potravinárske farbivo, nejaký pohárik, papierovú servítku. Tak ďakujeme veľmi pekne Dávidkovi a jeho akčnej babke Valike Mikulskej z Vidrníka a z Popradu. Ako to teda kedysi fungovalo, keď potápači nemali dýchacie prístroje. Tak farbivo sa pridáva len preto, aby sme to trochu lepšie videli, aby to bolo aj také zaujímavejšie. Takže si vodu trošku prifarbíme. No a na dno nejakého skleneného pohárika natlačíme servítku. A kolmo dole vtlačíme pohárik do vody. Dôležité, aby nám zvnútra toho pohára neunikli bublinky. Tam je vlastne aj skrytý princíp. Ten vzduch tam stále ostáva a zamedzí, aby sa voda dostala až k servítke. No a to vieme ľahko teraz dokázať. Ak ju vyberieme, tak servítka je úplne suchá. Voda sa jej vôbec nedotkla. Môžeme to ukázať ešte raz. Aj s tým, že vzduch vytlačíme. Ak teraz pohárikom trochu pootočíte, tak začne z neho unikať vzduch. A keď ho dostanete von všetok, tak pochopiteľne donútra sa dostala aj voda a servítka už bude úplne rozmočená. No a ja som si pri tomto experimente spomenul na ďalší, mimoriadne jednoduchý a elegantný, volá sa kartezianský potápač. Je pomenovaný podľa francúzskeho matematika a filozofa René Descartes, ktorého nazývali aj Cartesius, tak z toho kartezianský. Stačí vám na to plastová fľaša, naplnená takmer úplne vodou, a potápač, ktorého si o chvíľu spolu vyrobíme, ktorý funguje tak, že keď fľašu stlačíte, tak potápač začne klesať ku dnu. Keď ju uvoľníte, tak sa vráti naspäť. Je založený na tom, že je to akákoľvek trubička, ktorá z jednej strany je uzatvorená, z druhej strany je voľná, čiže môže v nej byť vzduch. Je trochu vyvážená, aby sa neprevrátila vo vode. No a keď zatlačíme, zväčší sa tlak, do trubičky sa dostane trochu vody, tým pádom sa stane ťažšou a klesá ku dnu. Keď tlak povolíme, zmení sa tlak aj v trubičke a vypláva na vrch. Takto fungujú ponorky. Ak v ponorke zmeníte tlak, tak sa dokáže ponorka ponoriť alebo vynoriť. Takže ako na to? Budeme potrebovať vrchnák z pera. Uistite sa ale, že nie je deravý. To znamená, že sa nedá prefúknuť. No a takýto vrchnák z pera, on by nám v tej vode kolmo smerom nadol nedržal, preto ho musíme nejako vyvážiť. Takže poproste doma otcina alebo starého otca, určite má nejakú nádobku s množstvom drobných šrobikov, skrutiek. Ja som začal, takže som si na ten vrchnáčik pripevnil gumičku a o tú gumičku som potom pripevňoval rôzne drobné kovové predmety, až kým nebol ten potápač vyvážený. Úplne ideálne sú takéto kancelárske spinky, ktoré sa dajú cez tú gumičku takto pekne natiahnuť. A z tej druhej strany teraz môžeme skúšať pridávať postupne nejaké drobné závažia. A vždy si to vyskúšajte vo vode, že či už je vyvážený. Nesmie sa potopiť, musí ostať vo vode. Tak tento vyzerá celkom fajn. No tak stačí ho už len teraz vložiť
do plastovej fľašky. Odporúčam, nech nie je úplne plná vody, aby sa dala trošku stlačiť. Tak a opäť, keď zatlačíme, tak potápač bude klesať. Keď povolíme, pôjde hore. No a pri fantázii a tvorivosti môžete si potápača aj nejak vyzdobiť. A môžete nám ho poslať. Potešíme sa nielen tomuto, ale aj všetkým ďalším vašim nápadom.